idete na Star Stable. Toto bude ako sa dostať sem. Je to taká tajná cesta. Čakajte. Tam na tú pláž ako sa dostať. Na túto. Môžete vidieť, že môj kon tam odmieta ísť, tak ja pôjdem. Nie, dobre, idem tu. Ukážem vám to obyčajne. Je to úplne ľahké. Proste ako sa tam dostať. Takže pôjdeme tuto pri Moorlande. Musíme sa čo najrýchlejšie dostať. Musíme sa dostať. Nie, musíme ich tam dostať. Som zapomínala. Musíme ísť. Musíme. Sa mi to zdá, že mne sa furt všetko milí. Dobrý deň, a to môj otec. Ale to som si tam hral, takú hráčku. Takú hru a hral som, že to je. Som zbabrala. Tak je len to stopím, a keď tam budeme, musíte ísť k tým skalám, čo sú tam, čo idete od toho domčeka, toho prívesu, a tak tam do tých stromov a ja vás už navediem. Ok, tak ja by som povedala, že už som tak z polovičky tu. Čo tu, jak ten domček je, môžete vidieť. No tak tady to sa tam môžeme dostať. Hej, tady to. Zaberem. A tu je taká veľká diera v týchto skalách. A tuto vylezete. Proste jednoducho ste tu. Vidíte to, ste tu. Čakajte sa tam, ja som bojím, že padnem. Ale ďalej už nemôžeme, lebo to mám zákaz. Áno, toto pláž je ľahké sa dostať. Takže ďakujem za toto video, dávajte lajky, komenty, odbery a dík. Čus!